Dobrý deň všetkým, dúfam, že ma počujete. Vítajte na krátkej prezentácii alebo prednáške na tému vizuálna identita. V krátkosti by som sa predstavil na úvod, volám sa Patrik Ševčík a pôsobím na katedre grafiky na Akadémii umení na Fakulte výtvarných umení ako vedúci ateliéru aj vedúci katedry grafiky. Venujem sa voľnej tvorbe a už viac ako 20 rokov sa venujem aj grafickému dizajnu. Táto prezentácia nesie názov Aj forma môže byť obsahom. Je to prezentácia o tom, ako vizuálna identita nemusí byť len pekným obalom, ale môže vyjadrovať postoj, hodnotu, prípadne nejaký príbeh. V tejto prezentácii ja v zásade zostanem v týchto priestoroch Robotníckeho domu, keďže som mal tú česť robiť vizuál k 100. výročiu Robotníckeho domu, tak v podstate tá vizuálna identita, respektíve tá téma sa bude dotýkať vizuálnej identity osláv z 100. výročia. Je to príbeh o transformácii miesta, ktoré sa menilo z ideologického symbolu na kultúrny stánok, respektíve kultúrny priestor pre všetkých. Na začiatok, keď som pracoval na tej vizuálnej identite, som si zmapoval kontext miesta. Ten má svoju históriu, ktorá sa začala písať v 20. rokoch 20. storočia, kedy robotníci na vlastný podnet mali záujem o vytvorenie priestoru, v ktorom by sa mohli stretávať a v podstate v rámci tých stretnutí prežívať alebo zúčastňovať sa spoločenského života. To znamená, že nešlo o iniciatívu, ktorá by šla zhora, ale priamo z dola. Bol to podnet samotných robotníkov, ktorí sa dokonca zbierali ako keby na ten robotnícky dom tzv. Hallerovej akcii, kde v podstate niektorí z nich aj predávali majetky, aby sa mohli stať súčasťou jedného z členov robotníckeho domu. Postupne, ako sme zbierali informácie, sme zistili, že zhruba z obdobia 20. rokov bolo časť ľudí ľavicovo orientovaní a najmä teda postupom času, najmä v 40. a 60. rokoch, bol robotnícky dom poznačený ideológiou, čo vidno aj v podstate na symboloch, ktoré sú prítomné aj v tomto priestore a častokrát sa aj stávajú predmetom diskusí. Ja som ale skúmal v podstate ďalej ako keby ten život toho robotníckeho domu a v 90. rokoch, kedy v podstate sme sa stali súčasťou Európskej únie, k nám zavítali kapely rockové a metalové, ktoré na metalovej scéne majú významné meno, to sú tie obrázky vľavo. A od roku 2015, odkedy bola budova robotníckeho domu zrekonštruovaná, sa tu konajú rôzne druhy koncertov, rôzne stretnutia mládežnícke, rôzne workshopy, čítania poézií a podobne, čiže stáva sa z toho kultúrny stánok. Skôr ako začnem hovoriť o tej vizuálnej identite, ja som ako prvé zadanie dostal vytvorenie loga k výročiu robotníckeho domu. Ja skôr ako logo by som to ale nazval grafický prvok, pretože nechcel som vytvoriť len nejakú číslovku, ktorá by bola odpojiteľný prvok od logotypu. Napokon ten logotyp robotníckeho domu vidíte tu vľavo dolu. Je to čistý typografický logotyp, písaný písmom Courier New a v podstate chcel som zachovať jeho čistotu bez nejakých prípojných prvkov, ale vytvoril som grafický znak, ktorý vychádza z istých prvkov robotníckeho domu. Konkrétne teda ide o kastlové okná, ktoré majú skosený fazetový záklenok. To je prvok, ktorý sa objavuje v tej geometrickej číslici 100 a objavuje sa v podstate aj na tomto portáli pódia. A tie kruhy, ktoré jednak symbolizujú okrúhle výročie, sú prevzaté z prvkov, ktoré sú prítomné na strope. Následne tento grafický prvok vlastne sa používa v rôznych formách, ja som vybral len na ilustráciu zopár, čiže ako odpojiteľný prvok alebo ako prvok, ktorý je vlastne pripojený k logotypu robotníckeho domu. Tu je ukážka aplikácie toho grafického prvku na plagátoch a v podstate, ako som spomínal, keďže kultúrne centrum Robotnícky dom prešlo istou transformáciou, tak ja som sa práve v rámci vizuálnej identity snažil zachytiť práve tú transformáciu a tú premenu na kultúrne centrum. To znamená, držal som sa asi takých troch základných vecí a to je typografia. Tá typografia vychádza v podstate ako keby z 20. rokov 20. storočia, ale nemá úplne retroestetiku, keď si spomenieme, že vlastne bola to neskorá secesia,
tak nie je to typografia, ktorá by šla nejakou retroestetikou, ale mám pocit teda, že sa podarilo vybrať fond, ktorý je zároveň aj súčasný. Druhá taká cesta je farebnosť, ktorá v minulosti nebola veľmi prítomná v priestoroch robotníckeho domu. Väčšinou sa tu objavovalo drevo alebo bordová farebnosť. Ja som vychádzal z toho, že v súčasnosti sa robia aktivity, ktoré nejakým spôsobom majú za cieľ prilákať novú generáciu a zároveň sme chceli tú vizuálnu identitu aj smerovať ako keby k tej súčasnej generácii. To znamená, že sme šli do pestrých farieb, ktoré jednak vyjadrujú rozmanitosť v zmysle rôznych hudobných žánrov alebo rozmanitosť vôbec kultúrnych prejavov, ktoré sa v podstate tu prezentujú v kultúrnom centre. Ďalšou takou cestou, okrem typografie a farebnosti, boli slogany, na ktorých vlastne bol postavený aj celý ten vizuál. A sú to slogany, ktoré majú nejakým spôsobom priamo, možno trošku drsne, úprimne, ale aj tak trošku ľudovo navodiť atmosféru tohto robotníckeho domu. To znamená, objavujú sa tam slogany, ktoré napríklad od Valčíka po punk alebo od folklóru po rock. Potom napríklad slogany, ktoré sú orientované na výročie, to napríklad 100 storočie 1000 vôd, v starom tele mladý duch alebo 100 rokov 1000 melódií. Takisto sú tam ako keby také vtipné vstupy, ako napríklad milujem hudbu, ale refrén viem len foneticky a podobne. Asi v strede je taká magentová elipsa, tam je napísaný text pevný bod kultúry, pretože sme chceli ako keby potvrdiť tú kultúrnu časť robotníckeho domu a postaviť alebo vzdať sa tej ideologickej časti, ktorá v podstate bola v minulosti prítomná. V tejto aplikácii vidíte sériu plagátov, ktoré sú vytvorené z začiatočných písmen. Robotnícky dom, tie lemujú schodište a ku každému z nich je krátka veta, ktorá hovorí o fungovaní robotníckeho domu a o jej činnosti. K merču. V rámci vizuálnej identity sme vybrali aj spolu s zadávateľom, čiže vedením robotníckeho domu, v rámci merču isté predmety, ktoré by nejakým spôsobom reprezentovali aj robotnícku triedu, môžem to tak povedať ľudovo, ale zároveň aj prezentovali miestne produkty. Toto konkrétne je pivo, ktoré je vyrobené v pivovare Urpiner. Neviem teda, či môžem robiť reklamu, ale je to retroedícia, vyvážená 11, takže veľmi dobrej chuti. A my sme v podstate, ja som navrhol niekoľko slogánov, ktoré odkazujú na robotnícky, alebo teda robotu a hovoria o tom, že v podstate po práci máte právo aj na oddych v zmysle duchovného osvieženia a duchovného oddychu. Takže v rámci merču sme vybrali teda pivo, kde sú rôzne typy takýchto sloganov. Forma komunikuje alebo približuje atmosféru, teda nielen informáciu, evokuje trošku aj tak nostalgicky spomienky, ale zároveň je odkazom aj na súčasnosť a reprezentuje aj kontext miesta. Je to také, by som povedal, robotnícke. Ďalším z merčov použitých v rámci vizuálnej komunikácie je textilná taška, kde sme ďalej vlastne využili niekoľko sloganov, ktoré boli vytvorené. Samozrejme, je tam použitý logotyp, grafický prvok z tému výročiu, slogan pevný bod kultúry a niekoľko sloganov, ktoré napríklad tento vľavo vyjadruje aj určitú naliehavosť v súčasnom svete, čiže hovorí o tom, že ak v podstate by ste chceli žiť bez kultúry, tak je to bez šance. Potom sú tam isté slogany, ktoré nejakým spôsobom sú adresované na výročie 100 rokov robotníckeho domu, napríklad 100 rokov ešte stále vládzem, alebo jedna budova 100 rokov, 1000 príbehov. Prípadne sú tam slogany, ktoré nejakým spôsobom reagujú na tašku ako nosič významu a tie hovoria napríklad milujem koncerty, najmä tie, kde nič nevidím. Čiže hovorí to aj o istých takých chybách a ľudských v podstate prejavoch, by som povedal. Prípadne je tam taška, čo má kultúrny obsah a banán, čiže evokuje istú zvedavosť, čo v tej taške je.
Ešte ďalšie. Ďalším z merčov je použité tričko. Tu chcem upozorniť, že vlastne tričko je špeciálny typ Malfiny Stage, ktoré je oversize tričko, používané hlavne mladou generáciou súčasnou. A tričko je v podstate unisexové, to znamená má dobrú vhodnú veľkosť a takisto sa stáva nositeľom významu, kde znova sú rôzne kultúrne odkazy alebo odkazy, ako napríklad život je koncert, alebo bez umenia, bez chuti a podobne. Čiže niektoré slogany sa opakujú a niektoré v zásade v podstate sú vytvorené ako keby na ten nosič a to je tričko. Farebnosť, takisto sme vybrali 3 základné farby, čierna, krémová a bordová, ktorá nejakým spôsobom koliduje aj s priestorom robotníckeho domu. Trička a tašky sú ako mobilné reklamné plochy, ktoré nesú ten kultúrny narratív. To znamená, netreba ich chápať len ako pekný dizajn, ale ako nosič alebo ako kritický nástroj kultúrneho komentára. To znamená, je to nosič aj nejaké myšlienky. A v podstate takýmto spôsobom sme mali za cieľ sprostredkovať túto informáciu. V tomto prípade sme však nechceli, aby ten grafický prvok z toho výročia bol nejaký dominantný, pretože počítame s tým, že životnosť tašiek a tričiek bude viac ako 1 rok, takže sme sa nejakým spôsobom snažili skôr sprostredkovať to posolstvo, ktoré sa tam objavuje a takýmto spôsobom to funguje aj ako teda nosič alebo teda mobilná reklama. Tu sú ešte ukážky využitia typografie a farebnosti počas gala večera, kde boli v rôznych farbách uvedení interpreti alebo teda účinkujúci. No a v zásade to je zhruba z toho výberu všetko. Chcel som to urobiť rýchlo, stručne, ale výstižne, takže s vizuálnou identitou sa ešte budete môcť stretnúť na chodbe, na záchodoch, na toaletách, kde sme vybrali vlastne textové spojenia vybrané z kroniky a hore vás pozývame aj na výstavu, ktorá využíva práve typografiu a názov výstavy je robotnícky, áno, kultúrny. To znamená snaha zbaviť sa ako keby tej ideologickej toho nánosu a zdôrazniť zmysel kultúry v súčasnom svete aj pre budúce generácie. Ďakujem veľmi pekne, to je odo mňa všetko. Ďakujeme veľmi pekne a dovolte mi pozvať sem na pódium posledného speakera dnešného dňa na konferencii a tým je Robert Slovák zo Slovak & Friends. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie, sa teším, že tu môžem byť a že ste vydržali až na posledného speakera. Budem to preklikovať touto šípkou nejakou, či jak sa to robí? Ježiš. Ja budem hovoriť o tom, že akým spôsobom sme komunikovali bratislavské DPOH, divadlo Pavla Orsaga Hviezdoslava, ktoré nás oslovilo ako agentúru s tým, že podobne ako má toto miesto, je takisto späté aj s nejakými ideologickými prvkami a nánosmi z minulých dôb. Zadanie bolo vlastne odkomunikovať novú sezónu a trošku odkomunikovať aj to, že ako sa posúva, ako by sa malo posunúť vnímanie toho divadla. To znamená, že ako keby zmena takého positioningu divadla, lebo DPOH sa stalo mestským divadlom, bratislavským mestským divadlom. To znamená, že mesto je tá organizácia, ktorá tomu šéfuje celému. A tým pádom to nové vedenie, ktoré tam prišlo, tak si povedalo a vyhralo ten konkurs s ideou, že sa bude venovať bratislavskému divákovi, ktorý je často považovaný za špecifického diváka, takého kaviarenského, liberálneho, mestského a podobne. Zároveň tým, že to je bratislavské divadlo, tak sa vedenie rozhodlo aj prinášať témy, ktoré sú späté s Bratislavou, s históriou mesta, s tým, akým spôsobom tam fungovali rôzne národy, jazyky, akým spôsobom sa tam žilo, kto bol dôležitý, dejateľi kultúry bratislavskej a podobne. Čiže mali sme takéto zadanie s tým, že samozrejme tento repertoár alebo tieto témy sa preniesli aj do toho repertoáru samotného divadla. Čiže
To divadlo prinášalo odvážne témy, odvážne na pomery predchádzajúcich nejakých aktivít, ktoré malo. A tu sú napríklad tri témy, tri hry. Jedna sa volala Sused, ktorého nechcem, ktorá riešila to, že kto je ten, s kým nechcete bývať, či je to horšie, keď žijete vedľa rómskej rodiny, alebo nebodaj nejakého gay páru, alebo nejaký liberál sa vám nasťahuje do bytovky. Zároveň ďalšia hra napríklad riešila tú klasickú bratislavskú kaviareň, príbeh tej kaviarne, ako sa v kaviarni odohrávajú rôzne situácie, ako sa vlastne ako keby, že dejiny tej Bratislavy dajú zobraziť prostredníctvom alebo cez tú kaviareň samotnú. A Pressburger Fight Club prinášala zase tému mladých židovských chlapcov, ktorí si vytvorili také bojové umenie, dnes známe ako Krav Maga, ktorým sa bránili v 30. rokoch voči útokom, ktoré boli v meste Bratislava aj fyzické. Čiže tieto predstavenia nám do veľkej miery definovali to, čo by malo byť obsahom tej vizuálnej identity a to, aký by mal byť ten vizuál, sme našli v týchto vitrážach. Neviem, či poznáte budovu DPOH, ale je to budova, ktorá má takú presklené prvé poschodie a sú tam Alexieho vitráže z 50. rokov, oslavujúce úspechy robotníckej triedy a podobne. A keď sme vlastne tam prišli a pozerali sme si to celé a prechádzali sme sa s tou pani riaditeľkou, mne už bolo do veľkej miery už tedy jasné, že toto je cesta, ktorou by sme mali ísť, lebo žiadna iná budova, žiadneho iného divadla v Bratislave nič takéto nemá. Samozrejme, nestretlo sa to úplne, pravdu povedať, s nadšením na začiatku, lebo je to presne taká vec, ktorej sa to vedenie chcelo zbaviť, chcelo riešiť to, že teraz je to úplne niečo iné a že to divadlo je veľmi podobne, ako si hovoril aj o tomto dome, proste už niekde inde. Ale mne sa zdalo ako keby veľmi vhodné použiť takú kreatívnu metódu, ktorej sa hovorí, že urobiť z nevýhody výhodu. To znamená, že zobrať si niečo, čo nás nejako vyrušuje alebo čo je na nás nalepené a otočiť to vo svoj prospech. A to sme urobili. A toto preskočím. A to sme urobili vlastne týmto jedným obrázkom. Tento jeden obrázok je ponáškou na vitráže, má ambíciu nejakým spôsobom reflektovať to, ako tie vitráže fungujú, ako sú robené, ako sú pospájané z jednotlivých kúskov, ale ten obsah je nový. Ten obsah už je taký, ako si to vedenie divadla zadefinovalo. To znamená, že je tam bratislavská kaviareň, sú tam ľudia popíjajúci to klasické pumpkin matcha latte cappuccino. Zároveň tam je pracujúci človek s laptopom sediaci na zemi. Je tam Koťogo, tam hore, máva tam ďalšou kávou. Bustu hviezd, doslova veľmi kontroverzný motív, nesie niekto, ako keby ponáška na klasické byť či nebyť, poznáte to určite. A plus je tam zelená kolobežka Bolt, napríklad, ktorá sa akože povaľuje po meste kade-tade. Mladí ľudia, 3 témy. A keď som vám hovoril o tých predstaveniach, tak jedno bolo presne to, že či spolužitie susedov, gejov, Ukrajiny, antinacistická vlajka. Čiže toto všetko dokopy, niekto tam videl inak Ivanu Biháriovu, neviem, či poznáte tú političku, v tej pani, ktorá drží tú bustu. A my sme si mysleli, že teda je to vybavené, nie? Že tento vizuál v sebe vlastne obsahuje kompletný positioning, všetky veci, všetky témy, ktoré rieši to divadlo a takisto obsahuje v sebe aj tú cieľovú skupinu, ktorú oslovuje. Proste v jednom obrázku a ešte je špecifický, typický iba pre to jedno divadlo. Čiže celé to zapadlo úplne dokopy parádne a veľmi sme sa z toho tešili a išiel som na dovolenku do Talianska, keď tu zrazu začala dráma okolo toho celého. Začali sa organizovať protesty. Predstavitelia Matice slovenskej zvolali protest proti vitráži, ktorá vlastne
akože nebola na tom divadle, ona bola iba obrázok na Facebooku, potom neskôr na Citylightoch a začali vlastne chodiť vyhrážky riaditeľke, začalo sa o tom veľmi veľa diskutovať, dokonca pani prezidentka toho času dostávala otázky, aby sa k tomu vyjadrila, keď robila tú diskusiu v tom divadle samotnom, čo je niečo ako keby hodnotnejšie vyjadrenie, ako keď pán prezident komentuje niekoho v umývačke počas oslav SNP, ale v každom prípade si myslím, že to vôbec tak nemuselo byť. Smečko napríklad robilo takú paródiu ešte, urobili si vlastnú verziu toho obrázku, vychádzajúcu z toho, čo sa pred tým divadlom samotným dialo. Podcasty, všelijaké ďalšie médiá, a sme to celé ako keby že vysvetľovali a diskutovali o tom. A teraz, tu sú ešte nejaké ďalšie ukážky, zomri, influencery, televízie, kultúrne inštitúcie. Že vlastne toto všetko vyvolal tento jeden obrázok, ktorý v sebe obsahoval to všetko, čo som povedal. A čo bola vlastne pridaná hodnota, a je to otázka, a to si rád s vami rozdiskutujem, že v dobrom alebo zlom, že vďaka tomuto celému a tomuto výrvaru okolo toho sme získali hrozne veľa mediálneho priestoru a získali sme obrancov a ochrancov a fanúšikov toho divadla a tej témy samotnej. A mňa, akože tam bolo niekoľko vecí, niekoľko otázok, o ktorých sme diskutovali aj v rámci našej reklamnej branže, že nahnevalo to ako keby že skupinu ľudí, ktorí protestovali proti tomu a vďaka tomuto sa dozvedela tá skupina, pre ktorú to bolo určené, že čo sa tam vlastne hrá, aké témy sa tam riešia a podobne. Mňa prekvapilo, že ľudia, ktorí naozaj považujem za ľudí typických pre bratislavskú kaviareň, pán, ktorý sedáva v najvychytenejšej krčme a má reláciu na rádiu Devín, sa ma pýtal v tej relácii, že o to robia také predstavenia, to som ani nevedel. Hej, že vlastne dostalo sa to k nemu takýmto spôsobom. A čo to získalo? Získalo si to 395 mediálnych výstupov v porovnaní za to isté obdobie predchádzajúceho roka. Tam sme rátali iba také relevantné, hej, že nie tie alternatívne, či ako sa nazývajú médiá, ale také, že naozajstné, ktoré som ukazoval predtým. Získalo si to v podstate v prepočte takmer 500 000 by stála v cenníkových cenách tá kampaň, keby sme si takéto mediálne výstupy a ich dosah zaplatili. Stále hovorím o tom jednom obrázku. Hej? A vlastne čo číslo toto znamená, že koľko bolo ako keby že tých zobrazení, že koľkokrát sa s tým človek stretol v tom mediálnom priestore. Čiže čo bolo dôležité je to, že k cieľovej skupine sa dostalo to, že je tu divadlo pre ňu, že hovorí o témach, ktoré sa ju týkajú, ktoré sa týkajú tej cieľovej skupiny a že to vychádza celé a fituje to vďaka tým vitrážam s týmto jedným konkrétnym divadlom. To znamená, že už nebola, alebo eliminovali sme tu možnosť, že by si to ľudia mýlili s nejakými inými divadlami. Celá tá sezóna nakoniec sa niesla v duchu tých vitráží, každé jedno predstavenie sme takto prekreslovali týmto štýlom a bola to jednotná komunikácia, ktorá sa takisto objavila na taškách, na merči, tričkách a podobne. Ten merč sme robili ešte tak, aby slúžil ako permanentka, čiže keď ste si kúpili tú tašku, tak vlastne ste mohli chodiť na tie predstavenia, ak ste si ju so sebou doniesli, čiže malo to tam ako keby takú dvoj-troj funkciu. A naozaj sme získali akože veľkú fanúšikovskú základňu pre to divadlo. A keď som tam bol na niekoľkých predstaveniach, tak ľudia normálne, že stáli v rade vonku pred tým divadlom a chceli sa tam dostať, čo sa predtým rok, pred tou sezónou nestalo, čo si nepripisujem ako zásluhu, lebo tie predstavenia boli naozaj super vymakané. Takže celé to do seba takto zapadlo. A ďakujem vám za pozornosť a ak máte akúkoľvek otázku k tomu, tak poďte do mňa, už som zvyknutý. Ďakujem.